Ja sa vyjadrím. No. Prvá vec, milé dámy, keď máte také telo ako ja, na čo sú vám vlasy? To je jedna vec. A, ale čo chcem povedať, ja som veľmi, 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 veľmi skoro v ránom veku začal plešatieť. A pamätám si, raz som sa snažil zbaliť takú dievčinu a sme tak sedeli v bare, popíjali, bavili. Mala vlasy? Mala. A ju to tak strašne zaujímalo. Hovorí, že Tomáš, to máte geneticky, alebo to ti nejak? Ja hovorím, že to je, máme v rodine, že aj otec, aj prastarý otec. A ona, a prejavuje sa to rovnako aj na iných miestach tvojho tela? A ja som tak, som to bral ako výzvu, tak hovorím, je len jeden spôsob, ako to zistiť. A ona mi na to, jasné, ja sprosta, to sa dá aj vygoogliť.